Ahojte, moje meno je Gabi Revická a rada by som vás privítala na našom stretnutí, ktoré sme nazvali spontánne rozhovory alebo medzi nami a ženami. Dnes sa vlastne Deniska prvýkrát stretne so Zuzkou Házelovou a urobili sme si toto stretnutie naozaj spontánne, aby sme vám ukázali, ako to vyzerá, keď sa tri baby stretnú a hľadajú nejakú spoločnú tému, pretože ve ženách je to takmer vždy tak, že sa nejaká spoločná téma nájde veľmi rýchlo. Tak vás srdečne vítam, Deniska aj Zuzka. Ahojte. Deniska, ja už sa teda veľmi na rozhovor teším, pretože Zuzku som vnímala cez Gabi, hovorila o nej veľakrát a často, ale keďže mám taký problém s pamäťou, že z času na čas mi vypadávajú kadejaké myšlienky, lietajú okolo mňa, tak budem si musieť teda poriadne spomenúť, že čo a ako. A to si podľa mňa na správnom mieste, lebo Zuzi je špecialistka na pamäť. Áno, ďakujem veľmi pekne za to oslovenie, za to titulovanie, ale tak ma hneď napadlo, že reagovať na Denisku, že mám problémy s pamäťou, no možno, že to nie je problém s pamäťou, ale problém s pozornosťou. Ako sme už párkrát rozoberali, že my si chceme, alebo si myslíme, že si nepamätáme, alebo že to už je toho veľmi veľa, alebo ja zabúdam, alebo ja neviem čo, ale v podstate, keď sa vrátime len úplne k tomu absolútnemu začiatku, tak vlastne vôbec sme si aj chceli zapamätať niečo alebo venovali sme tomu nejakú takú tú pozornosť, aby sme ako si to naozaj vložili do tej pamäte. Takže častokrát by som povedala, že je to nie o tom, že je to problém s pamäťou ako pamäťou, ale že je to skôr problém s tou pozornosťou alebo respektíve s nepozornosťou. Čím to podľa teba je, Zuzi, že v posledných rokoch máme, že na stále viac, čo máme problém s pozornosťou? No, jednoznačne je to náš životný štýl. Naozaj žijeme veľmi rýchlo, vo veľmi rýchlej dobe, veľmi stresujúco, aj keď možno, že už keď sme nabehnutí v tom takom tom svojom štýle, tak sa nám to nezdá, pretože to je normálne, pretože všetci tak okolo mňa žijú, pretože je normálne, že tých povinností mám XYZ a je normálne, že musím veľmi veľa vecí zariadiť, vybaviť doma v práci a tak ďalej. A okrem toho, ako keby sa aj ten svet celkovo okolo nás zrýchloval, pretože už aj ten spôsob komunikácie, nestačí nám jedna sociálna sieť, musíme mať dve alebo tri, alebo ešte niečo iné, medzi tým nám pípajú mobily alebo ďalšie tie komunikačné prostriedky. Takže žijeme veľmi rýchlo a všetko chceme obsiahnuť, všetko chceme nejako zmapovať, všetkému chceme sa venovať, aby sme vedeli, čo sa okolo nás deje. A na jednej strane vieme veľmi veľa nového, na druhej strane nás to vlastne odpútava od takej tej podstaty, pretože vieme zo všetkého trochu, alebo zo všetkého trochu zachytíme, ale tú podstatu, alebo tú pointu, alebo to dôležité, to sa potom ako keby stráca a tomu nevenujeme pozornosť a potom si to vlastne ani nezapamätáme. Ja si myslím, že to je asi tým. Ja mám, mne zarezonovalo veľmi, pretože ja pracujem v spoločnosti, kde organizujem rôzne eventy a mám preťaženú pozornosť, alebo ako by som to povedala, že musím sa sústrediť aj v rámci práce, aj celkovo na veľmi veľa detailov. Niekedy, keď sa menia termíny, klienti, partneri a tak ďalej, aby sa naša pozornosť unavila, lebo ja mám niekedy teda, keď sa tomu nepovie, že zabúdam a nemám dobrú pamäť, že môžem mať unavenú pozornosť. Ale áno, určite áno, je to spojené aj s tým, pretože tak ako som hovorila, je príliš veľa vecí, ktoré si myslíme, že musíme zvládnuť a jednoducho to sa už nedá. A ako tú pozornosť, zase to je taká vec, je to zručnosť. Sa treba naučiť aj trošku cvičiť s tou pozornosťou a pracovať s tou pozornosťou. No prvá vec je naozaj si rozdeliť a rozlíšiť, čomu naozaj potrebujem venovať pozornosť a čomu nie. No toto normálne, Zuzi, čo si povedala, tak som predstavila som si nejaký webinár, ktorý je venovaný jednotlivým zadaniam, ako si trénovať pozornosť. Neviem, či taký máš. Nie, taký nemám. Je to zase totiž to ďalšia jedna veľmi veľká téma a čím viac sa o nej človek
chce baviť alebo venuje alebo hľadá si nejaké informácie, tak tým viacej zistí, že je to naozaj veľmi veľká téma, kde sa dá takisto už len to, že ako si trénovať tú pozornosť. To sú tie rôzne jednoduché cvičenia, alebo len tým, že sa venujem svojmu koničku, kde sa potrebujem na niečo sústrediť alebo odputávam sa od nejakých vecí, alebo čo sú to tie rôzne meditačné cviky. Ako každý si dokáže nájsť ten svoj spôsob. Častokrát počujem otázku, povedz mi, ako si mám zlepšiť koncentráciu, ako si mám zlepšiť pozornosť. A teraz tak ako mne tak pripadá, že daj mi nejakú pilulku, daj mi nejaký 1, 2, 3 návody a to keď budem robiť, tak o 3-4 dní to začne fungovať. Ale ono to naozaj nie je o tom, že ja dám návod, že takto to ide a za týždeň cvičenia ako budeš mať pozornosť jedna radosť. Tam ako to je naozaj trošku aj o tom, že uvedomiť si, že čomu všetkému venujem pozornosť a čomu netreba, aby som venoval tú pozornosť. A to aj keď tomu venujem tú pozornosť, že či mi to naozaj dáva nejakú tú energiu alebo či mi to len uberá tú moju energiu. Čiže keby som to tak pre seba zhrnula, žiadny zázračný návod mi nedáš. Ale určite je asi spôsob, ako sa naučiť alebo vytrénovať sa v tom, ako by som to správne povedala, že ako tú pozornosť svoju nastaviť tak, aby tak prirodzene som dokázala odlíšiť to, čo naozaj treba posunúť a to, čomu sa naozaj treba venovať. Ja napríklad pociťujem vždy po svojom pracovnom dni veľkú únavu, čo sa týka hlavy, a to znamená, že odchádzam z práce s tým, že mám pocit, že nepozorujem vôbec nič, hej, že niekedy ani neviem ani ako kráčam, ani ako si sadnem do toho auta, tam to samozrejme musím predýchať, lebo byť nepozorný za volantom asi nie je úplne ideálne. Ale proste ten spôsob tých malých úkonov, ktorý mám cez deň, že venovať sa strašne veľa veciam naraz, je dosť vyčerpávajúci. Tak poraď nejakú zázračnú pilulku, aj keď ho nemáš. No, tak ako si povedala, že venujem pozornosť veľmi veľa iným veciam, čiže čo musím urobiť, čo musím zariadiť, a venuješ pozornosť aj sama sebe. Čiže sústreduješ sa naozaj sama na seba. Tam to sú také tie najjednoduchšie také cvičenia, je sústrediť sa vyslovene na svoj dých. Sústrediť sa na chvíľku na svoj dých, sústrediť sa na chvíľku na svoje telo. A už len tým, že sa sústredíš sama na seba, tak tie ostatné veci okolo ako keby na chvíľku sa strátili. Čiže možno začať len takýmito malými krokmi. Hovorila si, že keď ideš si v práci a potom zase sadneš do auta, zase zmeniť prostredie na chvíľku. Čiže nebyť len v práci, nebyť len v tom zatvorenom prostredí, ale naozaj ísť niekde von, na chvíľku do prírody, na prechádzku do prírody, ale naozaj nie, že 10 minút šlapem odtiaľ tam na z daného bodu A do bodu B, ale naozaj skúsiť si uvedomiť, čo je okolo mňa, tá príroda alebo nejaké nové podnetné miesta, podnetné vody, a venovať im trošku naozaj pozornosť. Zmeniť svoje zameranie z toho, čo robím bežne a stále v tej práci, na niečo iné, čo nerobím, pretože to musím, ale pretože jednoducho na chvíľku chcem. A viem, že to mi prinesie také nejaké to uvoľnenie, takéto uľavenie. Čiže taká zázračná tabletka by bola asi minimálne raz za hodinku si dať nejakých 50 minút na vydýchanie a na vyčistenie hlavy, aby sa človek dokázal sústrediť ďalšiu tú hodinku. Hej? Určite áno. Inak ako sa, keď toto hovorí, že minimálne raz za takú hodinku, áno, je to pravda, veď aj preto v podstate v tých kanceláriách, keď sme sedeli, tak nám bolo častokrát doporučované, aby sme si po hodine sa postavili, išli do kuchynky spraviť kávu a potom sa zase vrátili. Čiže áno, tá zmena tej činnosti určite aspoň na tých 5 minút a potom zase môžeme pokračovať ďalej, lebo trošku si zresetneme tú hlavu a lepšie nám to začne zase páliť. A ja mám teraz otázku trošku z iného súdku, keď môžem povedať. Ja ti neviem, čím to je, ale ja mám takého bytového trpazlíka a niekedy sa objavuje aj v mojej kancelárii a on ti mi robí také veci, že ti mi schováva mi predmety, papiere, niekedy kúsky oblečenia. Proste si so mňa robí neustále srandu. A mám aj takú príhodu, že som si 2 roky po sebe kupovala slnečné okuliare, lebo každý rok som si ich schovala tak, aby som ich nestratila a našla som ich po 3 rokoch.
že ako trénovať tento aspekt teda tej pozornosti a tej pamäte, že čo s týmto trpazlíkom, prosím. No, inak toto je pekné nazvanie, to som ešte nepočula, ale to si zapamätám, bytový trpazlík, lebo veľmi veľa ľudí má problémy s bytovými trpazlíkmi. Ale to je asi taký klasický príklad, ako keď odchádzam z domu a trikrát sa vrátim a skontrolujem, či som zamkla. Alebo žehlím a zase sa vrátim a skontrolujem, či som tú žehličku naozaj vypla. A teraz zase, ako je to problém s pamäťou? Alebo je to problém s tou nepozornosťou? Že už robím veci automaticky a tak automaticky, že jednoducho ani neviem, čo robím. To je ako tak, sadnem do auta, naštartujem a idem ďalej. A musím vám do toho vstúpiť, že ja mám takéto prebudenia o sebe. Som si predtým nezvykla všímať, že sa nahnevám na mojich, stihnem sa nahnevať na mojich spolubývajúcich, že mi niečo zobrali alebo schovali alebo neviem čo. A je super, že nie sú v tej chvíli doma, lebo ja to tak do pol hodinky potom nájdem. A zistím, že som to bola ja, že som odložila niečo na menej známe miesto. Áno, takže stalo tretíkrát, tak som spozornila, že o, zle je. Trénovať bdelosť je veľmi dôležitá zručnosť. A to je zase ten moment prekvapenia alebo takého prebudenia, alebo taký moment, aha moment, keď si človek uvedomí, že aha, že to je vlastne, niečo som spravil alebo nespravil. A ja? A to je zase o tom, to je zase o tej pozornosti, že venovať pozornosť sám sebe a venovať pozornosť tomu, čo robím a ako to robím. Čiže áno, pri tom zamykaní, odchádzaní z domu si povedať, že naozaj som tu pri tých dverách a zamykám. A nerozmýšľať už nad tým, že ešte to a tak ďalej, pretože potom sa ozaj môže stať, že sa trikrát vrátim k tomu, že budem zamkla som, nezamkla som. Takisto aj s tými okuliarmi. Najlepšie je, keď človek si ich odkladá stále na to isté miesto. No ale tak zase áno, stáva sa nám, že odložíme ich všelikde, ale zase je to o tej takej tej pozornosti a všímavosti sám sebe. A človek, áno, keď si chce človek niečo zapamätať, tak áno, treba venovať pozornosť tomu, čo si chce zapamätať. A takže zase stále sme pri tom istom. Ja som nedávno Zuzku vyzvala, aby napísala článok o pozornosti a je naozaj veľmi dobrý. A išlo o to, že keď robíme z Niky webináre pre virtuálne asistentky, oni sa neskôr uchádzajú o certifikát a keď im zadávam tie úlohy, tak narážam veľmi často na to, že im vraciam úlohy nie preto, že by ich nespravili dobre, ale oni urobia inú úlohu. A samozrejme skontrolujem si, či som tú úlohu zrozumiteľne vysvetlila. A je proste nejaká kategória, bola by som, že skôr sú to, že mladšie ženy, že vôbec nereagujú na tie zadania tak, ako sú myslené, že tam je veľmi jasná nepozornosť. A požiadala som teraz Zuzku, aby napísala ten článok, v ktorom vysvetlila, prečo sa toto deje, čo si myslím, že veľmi pekne akože poukazuješ v tom článku na to, ako si tú pozornosť trénovať. Samozrejme, pozrela som sa hneď aj na vlastnú nepozornosť, keď som začala mať klientky, ktoré z môjho pohľadu boli nepozorné, že kde je tá moja keďže ju vidím zrazu u niekoho, mám ju aj u seba, ju tiež teda veľmi, veľmi zastúpenú. Možno aj toto bolo, kvôli tomu sme vlastne zorganizovali naše stretnutie, aby sme sa porozprávali o tom trošku viac a možno aj vymysleli nejaké vyústenie do ukážky toho, ako Zuzka trénuje na webinároch a keď je teda mimo pandémie aj na klasických seminároch a workshopoch, ako trénuje pamäť a ako pomáha tejto podpore iným ľuďom. Je to taká hodená rukavica, že by bolo možno fajn urobiť taký ukážkový formát online aj s našimi divákmi, divačkami. Myslím si, že ve ženách by to viaceré zaujalo. Vy si predstavíte nejakú takú demoverziu? Ale áno, myslím si, že áno. Pretože aj na tých seminároch alebo webinároch teraz v podstate naozaj ukazujeme a precvičujeme si také úplne jednoduché základné techniky. A to sa mi takisto často páči, keď potom prídu také tie aha momenty, že jej, aha, veď to poznám, že to je také jednoduché. A potom, keď sa spýtam, a používate to, že nie, lebo ja som to poznal v tej a v tej súvislosti a nenapadlo ma, že toto môžem použiť aj pri niečom inom a vlastne môžem si ľahšie zapamätať aj proste nejaký iný druhý informácie, len vďaka nejakému takému malému typu triku.
My sme spolu vytvárali také tie koncepty 5x5 a 7x7, kde Zuzka mala aj taký priamy vstup a ukazovala, ako tie pamäťové mapy sa dajú použiť aj pri organizovaní konferencie. Mne to veľmi pomohlo. Robí si to tak svojsky, ale nesmierne mi to pomáha a som ti za to veľmi vďačná, že si mi to ukázala, lebo odtedy si naozaj nerobievam poznámky pod seba, ale mám tie svoje kruhy, ktoré mi veľmi jasne pamätám si to skôr, čo som na ten papier dala a čo z tých kruhov vyplýva. Myslím si, že táto technika by bola veľmi zaujímavá na predvedenie tiež, keby sme takéto niečo spravili. A spomínam aj na to, ako úplne na začiatku, keď sme sa zoznámili a rozprávala si, čomu sa plánuješ venovať, tak si nám urobila v Eženách taký malý workshop a na príklade toho, ako si zapamätať nákup. Áno. Sme naozaj s Andrejkou Travničkovou pozerali, že toto je fakt dobrá technika. Ja som to dosť dlho cvičila, neviem, prečo som s tým prestala a prijala by som teda taký upgrade, ako si zapamätať, nehovorím nejak, že 200 položiek, hej, ale že nejakých 10 vecí si zapamätať by na začiatok aj stačilo, čo kúpiť. Ale áno, určite áno, lebo ono v podstate, ako sú ľudia, ktorí sa trénujú, naozaj tvrdo trénujú tomuto, venujú trénovaniu pamäti ako takému, pretože majú pred sebou taký cieľ, chcem si zapamätať 200 položiek nákupu, chcem si zapamätať, ja neviem, 4 baličky kariet, ako idú za sebou. Áno, sú aj takéto ciele, prečo nie? Sú dokonca majstrovstvá v takýchto pamäťových technikách a toto sú teda iní majstri, iní borci, čo teda binárne čísla, 2000 čísel, len tak akože sfúknú za chvíľočku, za pár sekúnd. Ale ja sa to naozaj snažím dávať a ponúkať ľuďom ako možnosť, ako si zjednodušiť život sám pre seba teraz v tomto momente. Či už je to kvôli tomu nákupu, či už je to kvôli nejakým tým informáciám alebo zjednodušeniu nejakých tých informácií, alebo tak, ako Gabia, ty si povedala, že odrazu si zistila, že informácie sa dajú zapisovať aj iným spôsobom. Mám na to svojský spôsob, to je úplne jedno. Či si to kreslíš do bubliniek alebo nekreslíš, ale jednoducho si zistila, že dá sa to napísať, tá informácia inak. A tebe to pomáha a zjednodušuje ti to veľmi veľa. Inak by si potrebovala možno 5-6 strán nejakého textu a tak to vlastne zistíš, že ty si to dokážeš zhutniť na jednu stranu. Čiže máš to ako takú pamäťovú pomôcku, ale možno to máš naozaj takú organizačnú pomôcku, kde si zorganizuješ tie svoje informácie. A tie sme to ukazovali na webinároch, alebo keď sme mali takéto nejaké tieto workshopy. A keď sa tak pýtam koľkokrát, a čo si myslíte, ako by sa to dalo použiť, alebo ako by ste to vyvedeli použiť, tak ako áno, každý sme iný, niekto, kto veľmi potrebuje takéto tabulkové myslenie, mu to moc nevyhovuje, ale takí tvorivejší ľudia, keď zrazu si uvedomia, že stačí informáciu napísať inak a začne sa mi rozvetvovať potom papieri, tak tí, keď trošku popremýšľajú, tak naozaj nachádzajú si tam tie svoje spôsoby, ako to môžu využiť. A mne sa páčilo, keď som potom dostala takú mapu, ukážku toho, že to bolo pri, ako sa dokončoval dom a teraz tam bolo v každej miestnosti, čo ešte bolo treba dokončiť alebo dokúpiť a teraz už pekne to tam tak bolo rozvetvené, krásna mapa nakreslená a ešte tam bol dátum a už keď tam bolo teda preškrtnuté niečo, tak sme vedeli, že toto už je vybavené, toto treba ešte dokúpiť, takže to, z toho mám ešte taký veľmi dobrý pocit a takú radosť, keď vlastne naozaj tí ľudia zistia a prídu na to, že fajn, že to sa fakt dá použiť v bežnom živote a vôbec nejde o to, že potrebujem robiť, lámať nejaké rekordy, čo všetko si potrebujem zapamätať alebo nie. A takisto o tom, že je tá mapa dobrá, je dobré, je podľa pravidiel. Áno, treba tam používať nejaké pravidla určite, ale zase si myslím, že netreba ísť do nejakých takých, že úplne najväčších detailov, lebo tá mapa je v prvom rade pre mňa. Takže to, čo ja tam potrebujem, tak si do tej mapy dám a ja s tou mapou pracujem. Takže myslíš si, že keby som začala teda sa tomu u teba trošku venovať, že by som sa vyhla tomuto. A potom ešte mám taký, ja hovorím, že taký zázračný diár, kde mám obojstranne, hej? To znamená, že píšem vlastne aj takto poznámky do strany, ale keď ho otočím, aj z tejto strany, ale zase je pravda, že tam nájdem všetky poznámky, ktoré teda nenájdem na týchto papierikoch. Takže
Ako potenciálny klient sa ti zdám, sa ti ideálna? Ako potenciálny klient určite a možno by sme našli nový spôsob, ako si niektoré veci zorganizovať a zapamätať. Takže ako áno, prečo nie? Aj to je možnosť. Ja som úplne očarená, som úplne v siedmom nebi, že teda sme sa takto plánovane krásne stretli spontánne, pretože ja síce tomu hovorím, že ja som stará škola, ja proste potrebujem mať papier a pero, keď si zapisujem poznámky a potrebujem si robiť veľa analytických papierov zvlášť, lebo ešte ani toto, tento zošit mi nestačí, ešte k tomu si musím ku každej akcii urobiť ešte niečo také svoje, kde mi to dáva logiku. A je pravda, že v našej spoločnosti môj stôl je diametrálne odlišný od všetkých ostatných stolov. Dokonca ešte aj naša právnička má poriadok na tom stole. A ja nech robím, čo robím, proste vždy tu nejaký ten papier mám. Tak hovoríš, že je to o pozornosti, hej? Áno, určite je to veľmi o pozornosti. A keď venuješ pozornosť tým informáciám, ktoré si chceš zapamätať alebo máš potrebu si ich zapamätať, tak samozrejme si ich aj trošku začneš upratovať tie informácie. Mm-hmm. Keď si ich začneš upratovať, tak začneš hodnotiť, ktoré sú dôležité, ktoré nie sú. A potom tie, ktoré sú dôležité, tak vlastne samozrejme začneš im dávať nejaké tie priority a začneš si ich ukladať nejakým tým svojím spôsobom. A ako naozaj sú možnosti, nehovorím, že všetky možnosti sa ti budú páčiť, preto samozrejme ukazujem viacej tých možností, ako sa dá. A samozrejme dá sa nájsť, dá sa vybrať, dá sa skombinovať. Každý sme iný, každý sme originálny a každý si vytvárame ten svoj systém. To normálne to vyzerá veľmi, veľmi nádejne. Ja by som sa ešte rada spýtala, lebo za chvíľku budeme končiť. Viem, že sme si pracne dohadovali termín a som rada, že sa vôbec podarilo aspoň niečo dohodnúť. To jediné, čo sme mali dohodnúť, to bol termín. Otázky vôbec nie. Ale rada by som sa spýtala, Zuzi, viem, že ty spolupracuješ s Ivetkou Pavlis a vy vzdelávate už celkom príkladný čas. Neviem, či sú to učitelia, alebo či sú to žiaci, že aká je tá vaša cieľová skupina. Mne by, prosím ťa, povedz nám o tom. A ešte by som takú podotázku, že koľko takýchto eventov je potrebné absolvovať, aby sme vnímali nejakú rapidnú zmenu? No, k tej prvej otázke, čo sa týka tá spolupráca s Ivetkou, tak cieľová skupina sú rodičia, pretože celé sa to volá Rodič ľavo vzadno. A my vzdelávame rodičov a hlavne teda teraz počas tejto pandémie nám išlo o to, ako pomôcť alebo ukázať rodičom, ako môžu pomôcť deťom pri učení. A teda dá sa učiť aj inou takou zábavnejšou formou, nie len teda takou, že potrebujem si niečo zapamätať a memorujem. Takže my sme vytvárali takéto webináre, kde sme teda predstavovali pamäťové techniky, predstavovali sme tam myšlienkové mapy a mali sme aj webinár, ten bol taký trošku na odľahčenie, ale tam sme sa hrali a ukazovali sme si rôzne hry, ktoré vlastne ako môžu podporovať aj pamäť ako takú. Pretože hra, to nie je len hra na to, že zabíjame čas alebo vyplňame si čas nejakým akože zábavným spôsobom, ale tá hra nás naozaj môže aj niečo naučiť alebo môže nám podporiť. Napríklad môžeme si zlepšiť už priestorovú predstavivosť alebo si môžeme precvičiť zmysly alebo niečo. Čiže každá hra môže mať nejaký zmysel, nejaký ten účel. No a teda tieto kurzy, čo sme mali, tak teda boli hlavne pre rodičov, ale čo viem, tak v podstate sa zúčastňovali na nich samozrejme aj deti. Niektoré tie časti naozaj, že už boli aj pre tých menších školákov a niektoré tie časti skôr sa hodili teda možno pre tých väčších školákov, ale myslím si, že ako naozaj, že poučné to bolo aj pre tých. A bola tá druhá otázka vlastne. A koľkokrát sa treba takéhoto eventu? Koľkokrát sa treba absolvovať? No, je to veľmi individuálne koľkokrát, pretože, tak ako som povedala, každý z nás sme iný, každý z nás vnímame možno trošku inú potrebu. Niekedy naozaj si stačí ako keby len uvedomiť niektoré veci. Niektorí ľudia sú takí, že veľmi rýchlo nabehnú na tú kreatívnu a tvorivú časť, a im to úplne vyhovuje a vedia, že
Áno, dá sa aj takto. Niektorí ľudia sú takí, že majú s tým trošku problém, pretože celé to trénovanie alebo celé tie všetky tie pamäťové techniky sú v podstate tvorivé, sú hravé a tvorivé. Takže preto je veľmi ťažko povedať, že jedenkrát, dvakrát, trikrát, päťkrát. Záleží od toho, ako je k tomu človek otvorený a prístupný a ako naozaj chce na sebe pracovať, pretože je to naozaj spôsob iného myslenia, nastaviť sa na iné myslenie. No skvále, tak ja som teraz už naozaj nastavená, takže sa s tebou chcem, aby sme teda dohodli nejakú ďalšiu aktivitu, takú akčnejšiu. A rada by som sa spýtala Denisky, či už využila, zrejme nie, keď ste sa až dneska zoznámili, my máme v e-ženách veľa benefitov v rámci členského a jedným z nich je konzultácia práve so Zuzkou, tak teda nejdem sa pýtať, ale teda ak smiem, tak ti láskovo odporúčam využiť túto konzultáciu a pripomínam si to aj sebe, teda predpokladám, že to platí aj pre mňa. Ale áno, samozrejme. Tak sa budem veľmi tešiť, lebo to, čo som absolvovala u teba, už bolo celkom dávno a tvoj článok o pozornosti mi mnohé pripomenul, že s čím všetkým mám pracovať, napríklad práve tá pozornosť, sústredenie sa, čítanie a tie všetky tie prvky, ktoré tam uvádzaš ako skvelé typy. Tak za mňa ďakujem. Neviem, či ešte by sa Deniska chcela niečo spýtať, lebo ak nie, tak ja by som potom navrhla kávu naživo. No, ja veľmi pekne ďakujem. V každom prípade si mi vliala nádej, že s tou svojou organizáciou svojho úžasného papierového sveta by som vedela niečo urobiť. A dokonca, že by som možno aj stretla toho svojho domového trpazlíka, čo mi schováva veci. Takže veľmi rada využijem a týmto by som možno aj trošku povedala, že je úžasný projekt tieto e-ženy, lebo vďaka ním mám možnosť nielen v rámci takýchto príjemných rozhovorov, či už plánovaných alebo neplánovaných, stretnúť úžasné ženy, ktoré robia skvelú prácu, ale v rámci nich dokážem dostať aj skvelé benefity, ktoré využijem snáď raz. Veľmi rada. Na ten čas. Takže za mňa veľká vďaka a ďakujem veľmi pekne. A ja vám ďakujem a teším sa na vás naživo. Ahojte. Ďakujem veľmi pekne a ja ahojte. Ahojte.